Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila za celý svet dospalý k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatransky my orať ideme. Za koníkom slnko svieti a nad nami orol letí. Za koníkom slnko svieti a nad nami orol letí. Hej! Hýbe sa svet pod Tatrami, cítiť vôňu zeme. Krajina sa prebudila, my sa radujeme. Napijem sa ja z klobúka čerstvej živej vody, potom sejem vzácne žitko do zoranej pôdy. Krásnu pieseň z chuti spievam, keď vždy na jar sejem orám. Krásnu pieseň z chuti spievam, keď vždy na jar sejem orám. Hej! Povedz mi ty, kukulienka, vtáčik milovaný, prečo ja tak veľmi ľúbim kraj tu pod Tatrami? Prečo som ja neutiekol do cudzieho sveta? Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa vybral samozrejme kde inde ako do prírody, do lesa a dneska som sa rozhodol, že pôjdem pozrieť troška na huby, že zahájim takú tú jesennú hubárskú sezónu, aj keď ešte samozrejme nám ešte oficiálne ani jeseň nezačala, ale leto bolo proste suché. V tej prvej polovici leta som aj nejaké tí dubáčiky sme boli, aj sme ponachádzali a potom začalo to extrémne sucho. Proste to bolo dlhotrvajúce leto, bez dažďu, dlho, takže už potom vôbec nerastli tí huby. Teraz sme mali také dni, že intenzívne pršalo, to ste mohli vidieť, že čo to spôsobilo na rôznych miestach, nielen na Slovensku, aj v okolitých krajinách, rôzne tieto potopy, rozvodnené rieky a takto. A tuto v lese, no aj tak ešte hovorím, toto je taký prvý pekný deň po tých dažďoch, takže to ešte ten les sa nestihne ani takto, jak sa povedá, naštartovať, ale idem pozrieť aspoň ako to tu vyzerá, že čo ten dážď troška urobil s tým lesom, aby som si to prostredie pozrel a pripravil sa. Ono teraz dajme tomu, keď tak riadne pršalo, dneska je prvý, no to tak týždeň ešte dva potrvá, kým by sa naštartoval, ale tiež záleží na tom, ako bude počasie, či nebude moc chladno zase, alebo hovorím, za sucho, uvidíme. Ale idem sa, každopádne je dôležité to, že som v prírode, idem si toto troška popozerať a hovorím, sucho, bolo dlho sucho v lese, vidím to aj na tom horskom potoku. Všetko, čo aj tak intenzívne lialo, všetko sa, ten les moc si toho nestihol až tak zobrať, lebo všetko išlo dole do nížin, sa to stekalo. To vidím aj, ako som hovoril, na tom horskom potoku vôbec nie je žiadne rozvodnenie, ledva teče, čiže v tej pôde nie je zatiaľ toľko vlahy, koľko by potrebovala, ale uvidíme, čo to spraví. No každopádne nejde o huby, ale ide o tú krásnu, no a hlavne mne, o ten krásny pobyt tej prírode. Tak poďme si to pozrieť, ako to tu vyzerá, možno nás niečo prekvapí.
Vidíte, na takýchto miestach v strome sa takto drží dažďová voda, takže keď je popršané, tak to je taká dobrá možnosť, že keby človek nemá prístup k vode, tak aspoň trocha vody by sme z tohoto dostali. Samozrejme, nie vždy tam nájdeme, ale po dažďoch sa tam vie tá voda držať. Na chvíľku si tu oddychnem, užijem, dám si aspoň nejaký ten koláčik, lebo som ešte neraňajkoval. Nemám energiu a chcem ísť ešte pozrieť troška vyššie, je to tak na také moje miesta. Aspoň tak, tuto nič zatiaľ, no. Hovorím, však ja som aj s tým rátam, hovorím, že to les, príroda, to je jeden komplikovaný veľký organizmus, ktorý síce pracuje poriadne, ale tam je toľko faktorov, čo všetko ovplyvňuje a človek nič nikdy nie je na 100%. Ale jedno je isté, že príroda človeka na to, aby mohla existovať, nepotrebuje, ale človek bez prírody nedokáže vyžiť, takže to len to, že nám dáva kyslík, to, že môžeme dýchať. To je jeden z tých najdôležitejších faktorov a tisíce ďalších. Len ľudia si to nevždy uvedomujú, že kto bez koho nemôže existovať. A ja si môžem vychutnať moje raňaječky. Dneska hovorím, zobral som si len taký mini košiček. Treba začať poskromne, lebo som vedel, že ešte nič nebude, ale ja hovorím, nie je dôležité niečo nachádzať, ale že človek sa aspoň vybere do tej prírody a len tým, že je tu, záleží ako to samozrejme vníma. Pokiaľ je človek len taký, že chodí do tej prírody len aby si išiel, čo ja viem, keď rastú huby, že si ide nazbierať a vtedy tak je to zase niečo iné. Človek sa snaží vnímať každý jeden okamih, čo je tu a užívať si ho úplne naplno, lebo o tom je to a všetko máte to, jak si to nastaví človek v hlave, čo je pre neho prvorade, tak dobrú chuť. Jedno také nepísané pravidlo hovorí, nikdy sa nezraňte, keď ste v lese sami. Ono sa to ľahko hovorí, ťažko sa to splní, ale základ je to, aby človek bol opatrný, keď je v lese sám, lebo
zle sa vám môže stať hocikedy a keď ste sám, tak nedaj Bože, že nemáte ani ako privolať pomoc. Takže treba byť vždy opatrný. Tak momentálne sa nachádzam v takej mojej hore, kde často nachádzam tubačiky, aj v lete sme tu nachádzali. Tak som to tu išiel pozrieť, ako to tu bude vyzerať, ale hovorím, zatiaľ jediné, čo tu nachádzam, no nenachádzam to všade po zemi, lebo teraz padajú žalude, čiže to vás tráfa tade, to furt počujete, jak vám to koľko razy na hlavu padne, ale je to tu aj dosť rozrité všade, lebo prasiatka sa chodia teraz krmiť, majú teraz hody, o toľko žalúďov, čo to tu popadá behom krátkeho obdobia, tak majú čo jesť a musia si spraviť zásoby na zimu. No. Nič, no. Hovorím, treba ešte čas, jak som s tým predpokladal, že ono to nie je to tu nejaké extrémne ani premočené, hovorím, veľa tej vody, všetko postekalo, lesy nestihne vždy toľko zobrať, toľko tej vlahy, lebo nestihne to ponasávať toľko, kým to všetko posteká, ale však uvidíme, hovorím, týždeň, dva musíme tomu dať a uvidíme, či sa ten les naštartuje a začne tá pravá húpárska jesenná sezóna. Už sa na to teším, na tých dubáčikov. No, pôjdem aj na iné miesta, do iných oblastí potom, ale dneska si dám aspoň takú prechádzku, pôjdem si hore niečo dať na jedenie a ešte to tu predsa pozriem. Takže dám si tu aspoň nejaké to malé občerstvenie, keď už som tu. Počujete, jak všade padajú tí žalúde, trocha zafúka a už je to dole. Spravím takéto chlebiky. So šunkou, mám tu nejakú pareničku z miestnej farmy. To neurazí, chlebík zo salámku a horčica. Jaj. Yeah.
Farmári to poriadne zabalili. Takže mne nič neostáva, len si to tu vychutnať. Musíme nejako zahájiť tú jesennú hubárskú sezónu. Aj keď nezahájime ju s plným košíkom húb, ale domov si odnesiem plno, dá sa povedať, plný košík zážitkov z prírody. Nie je to o tom. Nevadí, ale je tu dneska, je tu nádherne. Už aj to listie začalo dosť opadávať, takže miestami už je to celkom posiaté listami. Už to pomaličky začne, tá jeseň. Ešte pár dní a máme tu už aj oficiálne tú jeseň, takže uvidím, no. Budeme si držať palce, aby to bola dobrá hubárska jeseň tento rok. Troška osvieženia po tom chlebiku a posilnenie na spiatočnú cestu. Si dopapám, ešte zrelaxujem a pôjdem. Škoda, no. Ale tak vedel som, že nebudú dneska tie huby, ale človek vždy troška dúfa, že možno, ale ešte to nezačalo. Bolo veľmi sucho toto leto. Aj minule si povieme jedno, čo som počul. Viete, jak sa hovorí, že za každým úspešným mužom stojí úspešná žena. Ale aby neboli aj tí muži v nevýhode, tak sa môže hovoriť, že za každou úspešnou ženou stojí muž. A čo tam ten muž robí? Nič, len tam tak stojí. Svätá pravda. Ale je to ako vtip. No nič, idem ešte relaxovať a potom sa ešte ozvem. Takže priatelia, máme za sebou zahájenie tejto, no ešte nie oficiálnej jeseň, ale jesennej hubárskej sezóny. Neprebehlo to nejako vo veľkom štýle, teda nenašiel som nič, ale s tým som počítal, chcel som len pozrieť, ako tá pôda vyzerá. Nie je to nejako extrémne premočené, veľa toho postekalo, ale uvidíme, dáme tomu šancu, ak bude teplúčko, vlhko je tu celkom, nie je to žiadny extrém, ale čo si by mohlo ísť týždeň, dva a uvidím, budem sledovať tú prírodu, že či sa nám to rozbehne ale hovorím, nejde o to, nechodím do prírody len keď rastú huby, som tu stále. Človek si to musí tak nastaviť, aby si to proste užíval za každým, tak ako to má rád človek. Snažím sa vnímať tú prírodu, každú zmenu pozorovať a stále sa snažím učiť do tej prírody, lebo príroda nás môže strašne toho veľa naučiť a tu je stále čo objavovať, stále čo skúmať, takže
A to na tom tak milujem, lebo je to nekonečný kolobeh, takže neviem, koľko životov by som potreboval, aby som sa toho o mnoho viac naučil, ale aj tak budem stále vedieť toho málo. Priatelia, dúfam, že sa vám videjko aspoň ako tak páčilo. Budem rád za like, za komentár. Kto nemá odber, tak za odber. A my sa potom vidíme niekedy na budúce. A ako som spomínal, je to o tom, že proste keď človek sa stále učí z tej prírody, stále ho to niečo fascinuje, tak proste tú prírodu si potom človek viac váži. A o tom je to. Držte sa. Čaute. If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the